Každý mi hovorí, že som legenda, ale ja si myslím, že väčšou legendou je sklenená pani mesta Dobšina, ktorá tu stráži poklady. A tieto poklady sú podľa mňa jednou časťou tých pokladov je aj to, že tu takýto pretek sa usporadúva. Lebo dnes má tento pretek fakt hodnotu pokladu. Tak chcem sa poďakovať jej, aj vám. A čo sa týka preteku, všetko bolo fantastické. Mi sa veľmi páčila tá stará tráň, lebo je dve zakrutí, mali obrovské čaro, boli rýchle, proste dalo sa tam ísť s krásnym poverslidom a pretek som končil s takým dobrým pocitom, lebo som išiel rýchlo. Teraz proste zastavím skoro do vracaku a skončím pretek, tak nie veľmi som s tým stotožnený, aj keď teda je to, že na návrh bezpečnosti a tak ďalej, ale veľakrát sa robí všetko pre bezpečnosť a nakoniec sa ukáže, že to nie je celkom tak. Dávam otázku. Koľko havarií bolo v tých posledných dvoch zakrutách? Ale tam je propadený asfalt. Počkaj, nie je propadený. Ste nevyslali. Nie, nie, nie. Aká bola otázka? No tak určite to budú súboje a som presvedčený o tom, že každému sa lepšie jazdí za slnečného, suchého, jednoznačného počasia ako na mokrú. A ten, kto hovorí, že mu to je jedno, napríklad ja, tak ten tak trošku klame, lebo celkom jedno mu to nie je. Ale dážď je proste niečo, s čím teda ja neviem absolútne manipulovať. Neviem sa dohodnúť, aby som proste rozhodoval o počasí. Tak sa snažím stále prispôsobiť.